Sledujete a počúvate podcast 24. Moje meno je Samuel Migal a mojim dnešným hostom je Jakub Kapuš, predseda Slovenskej organizácie pre vesmírne aktivity. Povedal som to, verím, že správne. <laughs> Vítajte. Ďakujem za pozvanie. Našou dnešnou témou bude prioritne rozprávanie sa o čínskych špionážnych balónoch, o veľkej téme, ktorá ohúrila svet v posledných týždňoch. Na začiatok ale predsa len by som sa spýtal o vašich aktivitách, pretože vy ste sa aj na Slovensku, aj v Česku a vlastne aj vo svete v rámci astronomickej komunity preslávili malou kockou SK Cube, ktorá je vo vesmíre, ako sa tá kocka má. Áno, to je prvá slovenská družica SKQ vyštartovala v roku 2017 po približne 10 ročí, čo sme túto družicu vymýšľali, vyvíjali a pripravovali na let. Fungovala približne 1,5 roka, v roku 2019 sa odmlčala, prestala vysielať, ale za toho 1,5 roka nám priniesla obrovské množstvo informácií a presne to, čo sme od nej chceli. Chceli sme sa hlavne na tejto misii naučiť, ako vôbec postaviť takúto družicu, vyslať ju do vesmíru a úspešne ju operovať a zapojiť do toho aj čo najširšie množstvo ľudí, študentov, univerzít, aby sme postavili nejaké základy pre budúcnosť. To sa podarilo. A v roku 2021 vyštartoval následovník, druhá slovenská družica GRB Alpha, ktorá už tentokrát mala seriózny vedecký cieľ, niesla na svojej palube nesie na svojej palube. Obidve družice oblietajú zem. GRB Alpha ešte stále po viac ako dvoch rokoch pracuje. No na, na svojej palube nesie detektor gamma zábleskov z vesmíru. Bol to vlastne taký technologický experiment. Bolo to vôbec prvýkrát, čo niekto takýto typ detektoru do vesmíru vyslal. A šlo aj o to ukázať, že takýmto veľmi malým, lacným zariadením, ktoré sme schopní poskladať do slova za jednotky a vypustiť za jednotky mesiacov, dokážeme mať podobné a celné dáta ako veľké družice, ktoré stáli stovky miliónov dolárov alebo eur. A to sa podarilo. Ako už som to pred týmto nakrúcením spomínal, tak ste chytili vlastne ten trend Ilona Maska, ktorý veľmi limituje tie, alebo dáva dole tie náklady na vesmírny výskum, tak asi aj vy sa veziete na tejto vlne. <laughs> My sme to cítili úplne od začiatku. V podstate sme začínali skoro vtedy, keď Elon Musk, dá sa povedať, on tie svoje prvé rakety vypúšťal, myslím, okolo roku 2007-2008. To bolo obdobie, kedy práve vznikalo aj naše občianske združenie a videli sme, že tento trend e rýchleho, lacného skúmania a lietania do vesmíru prichádza a snažili sme sa to nejakým spôsobom zachytiť. Výborne. Čiže vy ste v podstate taký slovenský Elon Musk. Do budúcna. <laughs> <laughs> Bodaj by to tak bolo. Dobre, poďme ale k našej téme o tých čínskych špionažných balónoch. Už dnes máme viac informácií o tom, pretože na začiatku to bola jedna lietajúca bublina napl naplnená akýmsi plynom, nesúca pod sebou niečo, o čom vlastne ani Spojené štáty presne nevedeli, čo to je. Čo už vieme dnes povedať o tomto, o tomto čínskom balone? Zatiaľ vieme povedať to, čo nám oficiálne, aké informácie nám oficiálne poskytli americké orgány. Len zrekapitulujem, že okolo západného pobrežia bol zachytený balón, ktorý sa ako neskôr ukázalo, sa k tomu aj Čína priznala, že je to teda čínsky balón. A bol dobre viditeľný aj voľným okom, preto vyvolal povedzme aj u verejnosti nejakú menšiu voľnu paniky, až nakoniec sa da Spojené štáty armáda musela zasiahnuť a tento balón zostreliť, pretože panovala obava o tom, že sa môže jednať aj o nejaké špionážne zariadenie. Trvalo viac ako týždeň, podarilo sa z tohto balóna potom dohľadať aj trosky Tých informácií nie je veľa. Američania povedali, že áno, v tých troskách našli zariadenia, ktoré môžu naznačovať, že sa jednalo o špionážne zariadenie. Čína to vyvrátila a tvrdí, že sa jedná o zatúlaný meteorologický balón. Dá sa už dnes z tých informácií vyčítať, že kto má v tomto spore pravdu, že či teda Čína alebo Spojené štáty? Ťažko povedať, pretože tie trosky sme neskúmali, takže môžeme vychádzať len z vyjadrení a z našich skúseností, pretože podobné balóny vypúšťame aj my zo Slovenska, dokonca naše občianske združenie vypúšťa podobných balónov niekoľko ročne. Máme za sebou už viac ako možno 40 takýchto letov, niekedy to bolo aj niekoľko kilogramové zariadenia, niesli sme na palube takýchto balónov rôzne kamery, buď pre vedecké účely, alebo napríklad aj pre, robili sme rôzne reklamy s rôznymi spoločnosťami. Takže vypúšťanie takýchto balónov je pomerne bežné a dokonca sa občas aj stane, že sa nejaký zatúla, pretože tieto balóny je veľmi ťažké riadiť, sú riadené len prúdením vetra, takže môže byť pravda aj na jedna, aj na druhej strane. K tomu sa ešte dostaneme mm. aj k tým našim mm. teda balónom. Mňa by to zaujímalo, ja keď som na touto tému celou rozmýšľal a tie informácie, ktoré vyšli ako prvotné, že ten balón niesol na sebe náklad vo veľkosti troch školských autobusov, mm. to je ďaleko väčšie možno ako toto naše štúdio, tak mm. a ako je vôbec možné, že obyčajný balón dokáže zodvihnúť takú obrovskú záťaž a jednak a to položím ďalšie otázky. Mm -hmm. A čo sa týka tej hmotnosti, tam som narazil na nejednoznačné údaje, že no, akú hmotnosť sa naozaj jednalo, ale v princípe balóny záleží na veľkosti toho balóna, na type toho balóna, ale napríklad aj Európska vesmírna agentúra a iné agentúry využívajú takéto balóny pre vedecké účely a veľakrát tam nesú sú náklady, ktoré majú stovky kilogramov, pol tony, jednu tonu a podobne. Bežne z Európy sa to vypúšťa napríklad na Severenorska, pretože tam takýto balón potom aj keď dopadne, tak vedia to naplánovať, takže nepadne do nejakých obývaných oblastí. Takže je to pomerne bežné takéto veľké náklady. Čiže keď som hmm. s cerou pred rokmi pozeral seriál, respektíve Disneyovku film o tom, ako deduško si pripevnil balóny na svoj dom a odišiel niekde do ďaleka, tak teoreticky je to možné, že by takéto niečo sa, sa mohlo udiať. <laughs> Teoreticky je to možné, len problém je v tom, že deduško by musel mať ten dom nejak hermeticky uzavrený, pretože uzavretý, pretože tieto balóny lietajú vo veľkých výškach, sú to tzv. stratosférické balóny. Um, Bežne takéto balóny vypúšťame aj do výšok 30-35 km. Bežné dopravné lietadla lietajú vo výške niekde okolo tých 11 km nad povrchom mora. vieme, že už tam, keby došlo k problému, musíme mať kyslíkové masky. Vo výške 30-35 km je už tak riedka atmosféra, tak nízky tlak, že tam by človek určite bez Chcem kafa... Povedať, že tam dosť ale... Áno. <laughs> <laughs> Dobre, poďme k tomu teda. Uh, mm -hmm. K tým vašim balónom. Uh vy ste vraveli, že tiež teda pracujete na tom. Prečo je to také jednoduché? Je to lacná záležitosť vypustiť takýto balón, povedzme, lebo keď sa zamyslíme za, na tou špionážou, ktorú určite robia aj jedna, aj druhá krajina, majú na to špionážne satelity. Prečo potom postaviť ten balón? Naozaj tam je tá cena, ktorá rozhoduje o tom? Alebo je to možno nejaká kvalita tých informácií, ktorú môžeme získať, alebo môžu získať agentúry takýmto spôsobom? Áno, veľa ľudí sa na to pýta, prečo práve by vypúšťali balón, keď jednoducho tam majú kvantum rôznych špionážnych družíc. Obidva spôsoby majú svoje výhody aj nevýhody. A družica má tú výhodu, že letí na nejaké orbite, ktorá je vypočítateľná dopredu, vieme presne spočítať, kedy nad akým miestom preletí, vieme v akom čase spraví daný snímok a podobne. Nevýhoda je napríklad v tom, že tá družica je v mnoho väčšej výške, ako lieta takýto balón. Som teraz spomínal, tie balóny lietajú niekde povedzme medzi tými 20 až 40 kilometrami nad, nad zemou. Družice záleží na akej sú orbite, ale väčšinou takéto špionážne sú na nízkej orbite a je to typicky dráha, niekde okolo 500-600 kilometrov nad zemou, čiže mm. je to o mnoho je to rádovo vyššie. A tým pádom aj to rozlíšenie je o mnoho menšie a podobne. Takisto čo sa týka možno aj nejakého rádiového prieskumu, čiže analýzy signálov, ktoré prichádzajú zo Zeme, tak tá družica tým, že vo veľkej výške vidí veľkú časť Zeme, tak je tam značné rušenie. Takže ten balón v tomto má výhody, že v menšej výške dokáže zhotoviť kvalitnejšie snímky a samozrejme tá cena. Pretože vypustiť družicu je otázka špionážnu desiatok, stoviek miliónov. Koľko stojí taký balón potom? Ja, vypustenie takého balóna záleží s čím letí, ale v našich podmienkach slovenských aj experimentálne vedecké balóny, ktoré sme vypúšťali, tak tie ceny za vypustenie sa zmestili do desiatich tisíc eur, povedzme. Mm. Takže tá cena je samozrejme takisto úplne iná. A potom je tu aj nejaká možnosť návratu toho zariadenia, čiže ten balón, keď viem, riadenie, ako keby prasknúť, ľudovo povedané. aby pristal... Máte tam nejakú rozbušku v tom balóne? <laughs> ako to vyzerá technicky? Technicky býva to rôzne. V našom prípade máme tam ktoré vlastne ako keby prereže šnúru medzi balónom a tým, tým užitočným nákladom, ktorý je pod ním, takže je to vlastne veľmi jednoduché a rádiovým signálom vieme to, náklad, zariadiť. To, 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 zariadiť. a potom je tam padák, na ktorom to zariadenie padne na zem. My ho môžeme vyzdvihnúť napríklad... Už podľa GPS-ka. Presne tak. Podľa signálu. Hej, uh, pri tom čínskom balóne, tam ma zaujímavá ale jedna vec, že uh, podľa tých informácií, ktoré tuším zverejnil Washington Post, tak uh, uh, mal na sebe smerové klapky taký balón. A že dal sa ovládať, a že možno mal svojho operátora, ktorý ho riadil, Dá sa teda smerovať, keď sa zamyslíme nad tým, že ten balón je vlastne v nejakej výške možno 20-30 kilometrov, je tam určité prúdenie vzduchu, ktoré je dané vlastne atmosférickými podmienkami. Dá sa to vôbec teda smerovať, alebo sa naozaj len tak akože blúdi a tula ten balón vzduchom? Zase si pomôžem našim vlastným príkladom. My keď plánujeme takýto let balóna, tak používame voľne dostupné prediktory. Není to žiadny tajný software. Na internete si je normálne odkaz, kde si môžete dať parametre toho balóna, aký je veľký, koľko do ňoho napustíte to ľahkého plynu, napríklad helia, aká je veľká tá záťaž, odkiaľ budete štartovať, aká bude, rýchlo, spočítam to vlastne, aká bude túpania, stúpania, kadiaľ približne ten balón poletí a v prípade, že ten let naplánujete tak, že ten balón samovoľne praskne v nejakej výške, tak vám ukáže aj, kam približne dopadne. Mm. Takže naplánovať takýto let sa dá do istej miery s tým, že musíte vlastne počítať. S nejakou predpoveďou počasia, ale v princípe vieme povedať áno, už možno deň, dva, tri dopredu, keď ten balón vypustíme teraz v sobotu napríklad, tak vieme, že poletí približne tým východným smerom napríklad na Ukrajinu. A, A to sa stalo, lebo no... zachytili sme aj na Ukrajine, že boli zostralené nejaké balóny, Nebol to nejaký z vašich náhodou? z našich nie, ale viem o jednom slovenskom balóne, ktorý štartoval nedávno a nebolo to v pláne, ale dopadol na Ukrajinu, takže tiež to bola taká... Je to asi veľmi citlivá záležitosť v súčasnej situácii. V súčasnej situácii veľmi, vzhľadom na to, že čokoľvek, čo letí vo vzdušnom priestore, môžu zachytiť napríklad aj systémy proti obrany a z toho by mohol byť naozaj veľký problém, takže na toto si musia dávať všetci veľký pozor. vám sa nestalo, že by vám niekto išiel alebo že by to, to bol nejaký problém, možno, že či ho nezachytili vojenské radary. Tie balóny, ktoré používame my, tak je tam samozrejme nejaká nepresnosť tej výrobe. Takže my aj keď si dopredu ten led nejak naplánujeme tak, aby dopadol ten náklad na územie Slovenskej republiky, tak z tých viac ako 40 letov možno dvakrát sa nám stalo, že ten balón proste zaletel trošku ďalej, kúsok za hranicu, raz do Českej republiky, raz do Maďarska a boli sme na to upozornení, že aby sme si na to dávali pozor. Takže... Čiže riadiaci letovej prevádzky alebo tí, čo sledujú to, čo sa deje v našom vzdušnom priestore, tak oni dokážu zachytiť aj takýto balón dokážu dá sa zachytiť aj pasívne radarom, ale keď takýto balón vypúšťame, my to musíme dopredu hlásiť, takže oni o tom vedia, že to, že sa to vo vzdušnom priestore bude nachádzať. Práve preto som sa chcel spýtať, mm -hmm. že že či to nie je nebezpečné, že keby došlo k nejakému stretu mm -hmm. s nejakým lietadlom, tak asi by to mohlo mať aj fatálne následky. Toto je, Ako zau... je to vlastne? Toto je zaujímavá téma, na ktorú nikto nemá odpoveď. Aj sme to dokonca aktívne riešili s našim dopravným úradom, aj sme sa o tom rozprávali, aké to riziko je veľké. Podarilo sa nám dohľadať jediný prípad, kedy došlo k stretu, lietadla, došlo k stretu, stretu k lietadla s meteorologickým balónom, ale v podstate to lietadlo o tom ani nevedelo. My sme to vedeli tak, že jednoducho v tej danej chvíli ten, tá sonda začala zrazu klesať a keď sme si vlastne našli trasy lietadiel, tak sme zistili, že presne v tej chvíli tam preletalo lietadlo. Takže vlastne nič sa nestalo. Ale našťastie Na, tých, na šťastie, ale to bola malá sonda, a, ktoré sa vypúšťajú úplne bežne. Dvakrát denne z Viedne, dvakrát denne z Gánoviec pri Poprade. Malá kradenie. sonda asi znamená aké veľké rozmery? A, približne a, do 200 gramov, povedzme. Uh -huh. Čiže uh -huh. malá sonda, a, malý balón. A tieto viac kilogramové balóny... U nás je na to aj teda presne vyhláška, ako je definovaný malý balón, ako je definovaný stredne veľký balón, veľký balón a tak ďalej. Iným spôsobom sa to aj ohlasuje. Tieto, povedzme, stredne veľké až veľké balóny, keby sa stretli s lietadlom, tak to už by mohol byť problém a preto tam je aj iný postup. Takýto let už musí mať na sebe odpovedač certifikovaný, aby vlastne lietadla piloti videli na, na svojich prístrojoch, kde sa... A vedeli zmeniť podľa toho, kde sa nachádza ten balón keďže sa nedá ovládať, asi vedeli zmeniť svoju drahu letu. Presne tak. Pri malých balónoch nie je vyžadovaný takýto certifikovaný odpovedač, pretože tamto riziko aj v prípade stretu je veľmi nízke, že by sa niečo mohlo udiať. Každopádne treba to ohlásiť. Vždy sa vydáva pre pilotov tzv. notam, aby vedeli, že v tom vzdušnom priestore sa takýto objekt bude nachádzať. A dokonca v minulosti niekedy sme pristúpili aj k tzv. procedurálnemu riadeniu, že my sme tí, ktorí majú Zodpovednosť za ten let uh -huh. a ktorí majú informáciu o polohe toho balóna a aktívne počas toho letu sme to vlastne hlásili vedeniu letovej prevádzky. Aha, aha. Uh -huh. Zaujímavé. Poďme ešte k tým informáciám, ktoré vlastne prinášajú takéto balóny. Ja som sa rozprával s Petrom Jurčovičom, keď som na začiatku riešil tú tému. Je to veľmi dôležité teda pre tých meteorológov o tom, ako fúka vietor, aký silný vietor a tak ďalej, rôzne informácie o kvalite ovzdušia a tak ďalej. Pre vás ako astrofyzikov alebo ľudí zaoberajúcimi sa a týmito záležitostiami, aké informácie vám môžu dať, čo všetko teda môžu skúmať, takéto sondy, ktoré sú zavesené na tým. И баллонах My bežne zabezpečujeme ten let samotný, čiže tú danú platformu sondu, aby teda vyletela, aby sme ju počas toho letu, aby sme ju počas toho letu trekovali, čiže získávali z nej pod prostredníctvom rádiového signálu informáciu o polohe a tak ďalej. A väčšinou spolupracujeme s vedcami, ktorí tam práve dajú a ten vedecký náklad. No a práve takéto balóny, už sme to spomenuli, je veľmi zaujímavá, veľmi lacná cesta, ako dopraviť rôzne zariadenia a senzory do stratosféry a stratosféra je zase vynikajúce laboratórium. A to prostredie je už je veľmi blízke, Prečo? Tomu, je veľmi podobné tomu vesmírnemu prostrediu, no. že tam veľmi nízky tlak, a veľmi riedka atmosféra a zároveň už sme nad nejakými vrstvami atmosféry, atmosféry, ktoré spôsobujú to, že sa k nám na Zem nedostáva určitý typ žiarenia a podobne. Takže aj pre rôzny takýto výskum je stratosféra zaujímavá a veľmi často sa práve takéto balóny používajú na vyskúšanie rôznych zariadení a senzorov predtým, než sa dostanú práve na tie drahé družice. Skúmali ste teda vlastne v rámci vašej sondy aj prostredníctvom tých balónov nejaké, nejaké senzory a snímače na takýchto balónoch? Presne tak. My sme, keď sme vyvíjali prvú slovenskú družicu, tak v podstate tie prvé krôčiky a všetky tie technológie, ktoré sme vyvíjali, sme najprv testovali v laboratóriu a potom práve na týchto stratosférických balónoch až potom... Ako si to máme predstaviť, že ste zavesili, povedzme, nejaký senzor na ten balón a poslali ste ho do, do tej časti stratosféry, kde ste snímali, že či, alebo zisťovali, že či to žiarenie, ktoré tam je, či to vydrží, alebo ako, ako si to máme predstaviť? Um, ja za prvé to bol taký dobrý nácvik toho, že teraz niečo niekam vypustíte a už nad tým nemáte viac kontrolu. Jednoducho, aj keď vypustíte družicu do vesmíru, vy nesmiete spraviť najmenšiu chybu. Videl som misie, ktoré zlyhali na tom, že programátor spravil preklep v jednom čísle, v kóde, ktorý má desiatky tisíc, stovky tisíc riadkov. Mm -hmm. Takže tam si nemôžete dovoliť naozaj žiadny problém. A veľa týchto vecí odhalíte až počas tej ozajstnej prevádzky. A práve tento balón nám takýto LED uh -huh, stratosféricky uh -huh. nám dáva uh, takéto také reálne vyskúšanie, v re, možnosť reálneho skúšania v reálnom prostredí. A zároveň, áno, uh, je tam veľmi nízka teplota, je tam uh, som spomínal, veľmi riedka atmosféra, veľmi nízky tlak, čo potom zase pôsobí aj na to, že tie zariadenia sa nejakým spôsobom prehrievajú a jednoducho už fungujú skoro tak, ako by fungovali vo vesmíre. Takže z pohľadu uh, toho elektrotechnického vývoja a návrhu tých dosiek plošných spojov je to pre nás veľmi zaujímavé. A potom áno, aj tie samotné senzory vedecké, napríklad aj to, čo teraz letí na družici GRB Alpha, ten detektor gama žiarenia, tak najprv bol skúšaný práve v stratosfére. Uh -huh. Ešte v tejto súvislosti mi napadlo vlastne s tými, s tými balónmi. A... Ako sa dá vôbec limitovať, že do akej výšky vyletí ten balón? Je to vôbec možné nejaké, alebo môže ísť až úplne do vesmíru? Limituje nás to, že ten balón stúpa vďaka tomu, že je naplnený nejakým plynom, ktorý je ľahší ako vzduch, no ale už keď toho vzduchu je tam veľmi málo, tak už, už proste sa uh -huh. vyššie nedostane. Takže tá teoretická... Hranica je niekde okolo povedzme 45 km, mm. kam sa balón v nejakých extrémnych prípadoch môže vyšplhať, ale vyššie to už proste nejde, alebo jednoducho tam už je ten vzduch tak riedký, že tam balón jednoducho nemá už ďaká čomu Jasne. stúpať. Možno by to bolo potom jednoduchšie, že tie družice by mohli vynášať do vesmíru balóny a <laughs> <laughs> nie rakety. No, ono práve medzi tými povedzme tými 40-50 kilometrami a nejakými 150 kilometrami, hranica vesmíru medzinárodne uznaná je vo výške 100 kilometrov, mm. je práve taká oblasť, kde vlastne balón nedoletí a raketa u nejaká družica tam letieť nemôže, lebo zároveň tam je ešte stále hustá atmosféra na to, aby ju vlastne zabrzdila. Takže, takže túto oblasť sme schopní skúmať len počas letu e, rakety, keď vlastne prechádza touto oblasťou, ale nie sme schopní ju skúmať dlhodobo. Mm -hmm. Poďme ešte k tej špionáži, e, o ktorej sa veľmi hovorilo aj v súvislosti s tými čínskymi balónmi. E, aké informácie môžu možno takéto balóny zozbierať, keď ich nevieme ovládať, tak tým pádom nám môžu letieť kade-tade a nemusia nám zachytiť zrovna tie objekty, o ktoré majú spravodajské služby záujem. Ešte sa možno len trošku vrátim k tomu ovládaniu, že naozaj to, dá sa to ovládať najmä tým spôsobom, že dopredu vieme predikovať vďaka predpovedi počasia, prúdenia, vetra a tak ďalej, kam to poletí. Ale do istej miery vieme vlastne riadiť otáčanie tej platformy okolo svojej osy, aby držala akú takú stabilitu. A prípadne vieme možno mierne poupravovať tú drahu letu pomocou nejakých práve klapiek a podobne. Ale mm. tom... Nejaký prídavný motor, aby tam bol? To samozrejme je možné, ale... Vyžadovalo by to veľké množstvo paliva, aby, aby dokázal, dokázala tá platforma dlhodobo udržovať nejaký smer mm -hmm. alebo nejakú polohu. Takže to vlastne je veľmi nevýhodné. Možno, že len skorigovať nejakú polohu, že sa to zapne na chvíľu, potom sa to vypne. Aj, aj Či to, to len špekulujem už teraz? Aj, aj to je možné samozrejme, ale to, to skôr asi pri takýchto balónoch sa nepoužíva. Nejasne. No a čo sa týka toho samotného snímkovania, tak pokiaľ si vieme takýto balón naplánovať, keď ďal poletí, približne potom povedzme ešte si mierne možno upraviť tú dráhu letu, tak si vieme naplánovať čas, kedy ten balón vypustiť, aby napríklad potom o pár dní neskôr preletel s nejakou pravdepodobnosťou nad nejakými zaujímavými miestami. A vieme si spočítať, ako, v akej výške pôjde, ak, aký objektív tam dáme, akú kameru, ak, akú čas územia bude zaberať, aké bude rozlíšenie a podobne. Takže do istej miery sa toto dá naplánovať, aj keď teda je to do veľkej míry stále otázkou nejakej pravdepodobnosti, že sa to skutočne podarí. Čiže je to možno, keď z toho vychádzame, potom taká kombinácia v rámci tej špionáže, či už družíc, alebo potom takých tých špionážnych balónov, povedzme. Presne tak. Veľakrát sa práve hovorí o tom, že takáto kombinácia povedzme dronov, ktoré lietajú v malej výške, potom nejakých stratosférických platformiem, takýchto balónov alebo nejakých menších vzducholodí, ktorí lietajú v tých výškach okolo 20-40 km a v kombinácii práve s družicami na orbite môžeme mať veľmi zaujímavé spravodajské informácie. Mm -hmm. Balóny sú, myslím si, že na toto ideálna cesta aj v našom blízkom okolí v Českej republike sú rôzne firmy, ktoré sa práve týmto zaoberajú a vytvárajú nejaké stratosférické platformy na nejaké dlhodobejšie pozorovania. Ale nechcem otvárať možno nejakú tému zakázaných informácií, ktoré, ktoré by sa všeobecne nemalo vedieť, ale myslíte si alebo možno viete o tom, že či je záujem alebo respektíve či slovenské povedzme alebo české spravodajské služby využívajú takéto technológie. Česká republika, kde tiež pôsobím, tak v tejto oblasti je veľmi aktívna. V podstate len nedávno založila satelitní centrum. Je to spravodajská organizácia, ktorá práve spracováva údaje, snímky z družíc, ktoré pozorujú Zem a práve z takýchto leteckých, dronových, balónových pozorovaní a tieto spracované snímky potom používa pre spravodajské účely a proste pre nejaké interné potreby Českej republiky. Na európskej úrovni takisto funguje takéto satelitní centrum. Takže ten záujem využívať takéto údaje. A my na Slovensku? Určite je. Na Slovensku bohužiaľ zatiaľ nie, ale táto téma sa v dnešných dňoch aj na Slovensku otvára. Dokonca už k tomu prebehol aj nejaký okrúhly stôl. Je to aj preto, že... Boli ste prítomní? Bol som tam, áno. Je to aj preto, že aj v rámci NATO bol vlastne vesmír a pozorovanie zeme z vesmíru a podobnými prostriedkami označené ako za prioritu a ako jednu z ďalších bojových do, domén doslova? Je to celkom logické, pretože vo všeobecnosti platí, že všetky takéto technológie sú prioritne a, a priori financované zo začiatku najmä armádou pre tieto spravodajské účely byť prvý vlastne v získavaní informácií. Presne tak. Je to veľmi dôležité, napríklad aj kvôli tomu, a dokonca mať takéto vlastné prostriedky pre krajinu je extrémne dôležité pretože uh, vidíme to aj v súvislosti s Ukrajinou. Boli, museli sme sa spoliehať na informácie od krajín, ktoré majú tieto prostriedky. Presne pred rokom sa to dialo, keď uh, napríklad Spojené štáty americké varovali, že máme informácie o tom, že na tých hraniciach sa zhromažďujú vojaci a podobne. Krajiny, ktoré nemajú tieto vlastné prostriedky, tak to nemohli uh, samostatne, nezávisle overiť. Takisto komerčné firmy, ktoré poskytujú snímky, sú aj komerčné, komerčné firmy, ktoré snímkujú zem a vy si môžete zaplatiť a tieto snímky dostávať, ale práve na takéto oblasti majú embargo. Takže pre krajinu samotnú je veľmi dôležité mať takýto systém, ku ktorému má neobmedzený prístup a vie nezávisle si overiť možno aj nejakú situáciu v zahraničí, ale zároveň aj na monitorovanie vlastného územia. Je to extrémne dôležité. A nielen kvôli tým spravodajským cieľom, ale napríklad kvôli tomu, že vďaka družiciam dnes sa bežne napríklad plánuje aj Rôzne, plánuje rôzne polnohospodárske aktivity, zistujeme, či polia sú dostatočne zavlažené a tak ďalej. Napríklad konkrét, konkrétny príklad... Nie je jednoduchšie využívať dron napríklad na takéto aktivity potom? Zase je to nejaká kombinácia. Je to nejaká kombinácia. Družice, keď, keď ju tam vypustíme, ona letí s otrvačnosťou, prelieta nad daným miestom s nejakou periodicitou a podobne. Nikto ju nemusí ovládať. Presne, je, si tá... svoje vlastne, že je si svoj život. A tak ovládať ju treba, ale máme nejaké pravidelné informácie mm -hmm. v nejakej kvalite a tak ďalej. Napríklad, konkrétny príklad aj z Českej republiky, ako napríklad takéto družicové snímky môžu pomáhať. Práve toto satelitné centrum bolo zapojené v tom, keď boli tie obrovské požiare na Českej republiky, tak práve proaktívne poskytovali snímky o tom, ako sa tento požiar vyvíja, ktorým smerom vlastne ten požiar šíri, poskytovali záchranným zložkám a oni vedeli presne, kam zasiahnuť. Uh -huh. uh, ono je to tak, aj uh, keď som si študoval nejaké veci k tejto téme, tak uh, našiel som, že ako keby po tej správe z tej Ameriky začali byť, začali byť všetky krajiny také prekvapené, že takéto niečo tu je. Pre, prečo k tomu vzniklo možno k takému fenoménu. Začali sa ozývať uh, z Južnej Ameriky krajiny, že tam videli nejaké balóny, potom v Európe, v Rumunsku, neviem kde. A už aj ja, keď som ráno išiel s Obsom vyvenčiť a videl som ten mesiac zapadajúci, tak tiež sa mi zdal ako takýto špionážny balón. Takže prečo to tak vlastne je? No a dokonca keď vtedy v médiách, však tam prebehla tá správa o tom prvom balóne a potom o zostrelení ďalších troch objektov, tak sa objavovali na sociálnych sieťach rôzne fotky, kde ľudia tvrdili, že to odfotili a nakoniec sa ukázalo, že odfotili len planetu Venušu a, a Jupiter, ktoré sú v týchto dňoch veľmi dobre viditeľné. Najmä tá medializácia spôsobila to, že ľudia si to viac začali všímať, ale takýchto balónov lieta pomerne bežne celkom dosť. Je to aj taká zaujímavá rádiomaterská zábavka. Koľko My... môžeme mať teraz nad Slovenskom takýchto balónov? No asi jednotky. Aha. Jednotky nejakých menších balónov by som povedal. Zase sú na to dokonca aj internetové stránky, kde môžeme pozerať polohu balónov, ktoré vypúšťajú meteorológovia a polohu balónov, ktoré vypúšťajú napríklad rôzne rády a skupiny. A k tomu som sa chcel dostať, lebo napríklad my spolu s Hvezdárňou v Brne organizujeme každoročne súťaž, ktorá sa volá Pico Balloon Challenge. Je to presne pre takýchto hobistov. Cieľom je navrhnúť zariadenie, ktoré sa zmestí do hmotnosti 20 gramov a ktoré je schopné dlhodobého letu. A mali sme tam rekordy, kedy súťažiaci so svojím zariadením, ktoré bolo vypustené z Brna, dokázal stráviť vo vzduchu niekoľko mesiacov a niekoľko dokola, niekoľkokrát dokola obletieť celú planetu. A to zariadenie funguje z takých malých solárnych článkov, vysiela nejaké základné informácie a dokázal ten balón stráviť niekoľko mesiacov a niekoľkokrát obletieť Zem. Dokonca tam bol súťažiaci tým, ktorý do 20 gramov dokázal zmestiť malú kamerku a vlastne odosielať pomocou nejakých rádiematerských sieti a protokolov, dokonca aj snímky z takéhoto malého balóna. Čiže mal vlastný uh, amatérsky špionažný balón. <laughs> Dá sa povedať, že áno. A dokonca tie objekty, ktoré tie ďalšie tri, nie tento prvý, tie ďalšie tri, ktoré boli zostrelené niekoľko dní neskôr po tomto prvom balóne, tak dlho sa nevedelo, čo to je. A teraz sa špekuluje práve o tom, že sa jednalo tiež o takéto rádiamatérske malé sondy, pretože niektoré rádiamatérske kluby ohlásili, že v tom čase ten ich balón sa mal niekde tam práve nachádzať a odtedy s ním nemali kontakt. Takže je možné, že boli zostrelané práve takéto rádiomaterské... A možno aj z tejto súťaže. <laughs> z, tejto, ja z, tejto, konkrétnej nie, ale tento rok musíme prehodnotiť, ako sa k tomu postavíme, aby sme nespôsobili nejaký medzinárodný škandál. Jasne, lebo vidíme možno sami, že sú tie krajiny na to naozaj citlivé. A, a tak, a, dobre, možno ešte na záver by som povedal také možno menšie upozornenie, asi nie, že nemali by sme to skúšať len tak sami doma, či môžem si to len tak akože sám, alebo radšej si nechať poradiť od odborníkov a potom ako amatér sa tomu venovať. Vypustiť si nejaký balón sám. Určite nie len tak, hoci kedy, hoci kam. Čiže treba sa určite poradiť buď s ľuďmi, ktorí už niečo podobné robili, ako napríklad s našim združením, prípadne priamo s dopravným úradom, ktorý toto reguluje. V princípe, hoci aký balón, aj keď tam je len niekoľko gramová záťaž, tak je potrebné nahlásiť dopravnému úradu a určite nie je vhodné a dobré čokoľvek vypúšťať, pretože môže dojsť aj k veľkému nešťastu. Možno týmto upozornením by sme aj ukončili, ale samozrejme, ak niekto má chuť začať sa venovať takýmto aktivitám, asi sa tomu nebrani a možno práve potom, ako ste spomenuli, kontaktovať vás. Ja vám ďakujem veľmi pekne, že ste prišli do nášho podcastového štúdia 24. Toto bol Jakub Kapuš, predseda Slovenskej organizácie pre vesmírne aktivity. Ešte raz vám pekne ďakujem, že ste prišli. Ďakujem za pozvanie.